Dobrý deň, priatelia, dali sme na Moskviči nastriekať podvozok, vystriekať dutiny. Tak Míša už je zo spodku hotový, tak poďme sa spoločne pozrieť, ako to teraz vyzerá. No, toto je predok. Míša mal ešte pôvodnú farbu. Tak toto vyzerá všetko. Tak toto je. Toto je zadok. Toto vypadá. Takto to vyzerá zo spodu. By mal niekto záujem, na konci videa bude kontakt. Je to taká neplatená reklama, ale musíte rátať s tým, auto budete mať zaprášené, či už zvonku, tak aj znútra. Pozrieme sa, aby ste mali prehľad, jak to bude. Asi takto to bude. Treba všetko znova vyumývať, ale myslím, že stojí to za to. Zvonku to bude asi takto. Cenu vám nebudem hovoriť, treba sa dohodnúť. Ochotný. No a tu stojí Sergej. Zajtra sa s ním ide na zraz, tak sa ide nachystať. Dovidenia, priatelia. Zajtra.